viacej sa naučiť takéto čisté chyby, ako som robil ja. Tak dúfam, že vydržíte pri tomto videu do konca a že sa aj týmto videom inšpirujete. Dobre, poďme na to. Na základe mojej skúsenosti, čo už cvičím 4 roky na workoute ku zubom, tak sú proste kliky. Mám si to ukázať. Standardný klik. Je proste dole. Hore. Týmto benefitom patrí sklonenie stredu tela, sklonenie hornej časti, ramena, triceps, biceps, prsia a zadné a chrbtové svaly. Ďalší cvik, to je na pohode, aby sme sa proste zdvihli na hrazde. A tento cvik sa volá Astrava pull-ups. Ide o to, že mám takú pozíciu, ako mi to proste vyhovuje, každé prsiny, ale vždy sa snažím, keď proste ťahám hore za tyčke, aby tyčka išla pod prsia. Proste chyba je to, keď tyčku ťaháme proste na prsia. Vždy musíš proste pod prsia. A ako sme vždy schopní, ako sa proste furt zlepšujeme, tak musíme hľadať širší úchop, alebo sa dáme čoraz nižšie. A proste ťaháme to hore. Ak nám toto už bude príliš malá kategória, tak prejdeme na väčší level, čo je takýto. Dáme to isté, ako je toto isté, len som oveľa dlhšie, ale ťahám sa hore. Ak nám tento príťah bude zase ľahší, tak ho stiažíme tým, že dáme čoraz širší úchop a pôjdeme hlubkostrelecké kliky. Teraz prejdeme na ďalší cvik, ktorý je trošku náročnejší na techniku aj na silu. A tento cvik sa volá anegatívny zhyb, ktorý sa trošku podobá klasickému zhybu. Ide o to, že nebudeme sa ako pri tej hore, ale si položíme si proste nohami, že skočíme hore až úplne, kde sa dostajeme až bradou nad hrazdu, že takto, a pôjdeme kontrolovane pomaly dole. Pričom to budeme opakovať zase. A zase pomaly kontrolovane dole. Ktoré máme zahnuté, môžeme prejsť ku samotnému zhybu. Čo potrebujeme vedieť ku zhybu? To je to, že keď sa proste zdvíhame hore, takto, a sa nám proste aktivujú tieto zadné svaly, nazváme lopatky, pričom sa zdvíhame, aj ako my sa proste stlačíme, sa nám proste zapája. Niektorí robia zhyby. Je tu úplne ku hrazde, nalakujeme aj do takto. A niektorí ich robia, že sú trochu viacej prehnutejší. A viacej sa zapájajú tieto celé svaly. Odporúčal by som tento druhý cvik, ako prhnuté zhyby. A ešte jedna vec. Nezabúdajte, že úchop musí byť širší,
než máte ucho proste na štierku ramien. Čiže takto. Takto máte ucho proste na štierku ramien, ale dám si ho o trošku viacej. A ešte majte, posledná už na záver. Ak chcete mať riadne tieto masívne kryla, tak odporúčam vás dávať čím väčší, čím širší ucho, tým väčšie budete mať kryla. No matter how